Ahojte všetci, dnešné 147. video bude mať názov endorfíny, alebo inak povedané hormóny šťastia. Povieme si, čo všetko to spôsobuje, keď sa tieto endorfíny šťastia, endorfíny vyplavujú, prečo je dobré si zacvičiť a spraviť si tak lepší, pozitívnejší deň, možno aj hneď od rána, tak ako ja, ale budem o tom rozprávať vtedy, keď tie endorfíny vyplavím a po dobrom cvičení natočím toto videjko. Prajem vám zatiaľ príjemné pozeranie a ak by ste ešte nemali odber na tomto kanále, teraz je tá správna chvíľa podporiť ten kanál zaoberajúci sa zdravým životným štýlom. Ideme na to, ahojte zatiaľ. Endorfíny, alebo inak povedané hormóny šťastia, sú témou 147. videjka, ktoré pravidelne prinášam na YouTube, a to v piatok o 19. hodine. Je ideálny čas natočiť takéto videjko, aj keď začiatok som dal pred cvičením, ale po cvičení sa tieto endorfíny aj počas cvičenia vyplavujú najviac a dokážu navodiť veľmi pozitívnu náladu a tá pretrváva počas celého dňa. Dá sa to dosiahnuť ideálne cvičením, alebo najideálnejšie cvičením spojeným s hudbou, ideálne v skupinke ľudí. Dôležité je povedať, že sú aj iné možnosti na toto vyplavovanie endorfínov, hormónov šťastia, a je to napríklad kvalitné jedlo alebo veci, ktoré by som mal spomínať až po 10. hodine. Múdri ľudia, inteligentní ľudia si domyslia, o čo asi ide. Dôležité je ale povedať to, že sú možnosti, ako sa urobiť šťastnejším, spokojnejším, a cvičenie, ideálne cvičenie spojené s hudbou, je jedným z nich. Nedajte sa zlákať nejakými negatívnymi myšlienkami, ale bojujte dostupnými vecami s tým, že chcete navodiť dobrú pozitívnu náladu a byť šťastný počas celého dňa, a to cvičenie jednoducho prináša. Toto videjko je o tom urobiť sa šťastnejším a spokojnejším aspoň v určitej časti dňa. A endorfíny a hormóny šťastia tomu vedia jednoducho krásne napomôcť. Je to jedna z vecí, cvičenie, ideálne cvičenie s hudbou, ktoré vám navodia pozitívny efekt, ktorý dokážete využiť počas celého dňa. Toto videjko opäť nebude veľmi dlhé, ale skúste porozmýšľať nad tým, čo všetko robíte preto, aby ste boli šťastnejší, spokojnejší a možno počas celého dňa mali viacej úsmev na tvári. Prajem vám pekný deň, na Instagrame sa volám Kamil Machálek, na YouTube, ak ste dali odber, som vám veľmi vďačný, a každému jednému, kto to dopozeral až sem, naozaj veľmi pekne ďakujem, prajem vám pekný deň, úspešný týždeň, držte sa a o týždeň sa hlásim opäť. Ahojte, čaute.